Workshop bol určený pre deti, ktoré sa chceli čo to naučiť o stredoveku. Dozvedeli sa niečo o tradičnej stredovekej kuchyni, vyskúšali si streľbu z luku a historický šerm. Zajtra teda na jarmoku budeme hrať hru, ktorej námet vymysleli vlastne decka. Ja som už potom urobil akurát ten scénar, kompletný rozdelenie postav a tak decka sa to naučili. No a zajtra teda budú mať možnosť Bardejovčania vidieť hru o Bardejovskom plátne, teda takú historickú fikciu o tom, aké zázračné, aké zaujímavé mohlo byť to Bardejovské plátno v stredoveku. Diváci si hru budú môcť pozrieť priamo na radničnom námestí, kde bude odprezentovaná ako súčasť slávnostného otvorenia Bardejovského jarmoku. Účinkuje v nej 13 detí z Bardejova a okolia, ktoré sa do divadla chceli samé zapojiť. Sú to všetko také detská, ktoré sú z Bardejova? Sú z Bardejova a okolia, ale hlavne sa chceli niečo naučiť zo stredoveku a chceli sa zapojiť do divadla, čo ma veľmi teší, že máme vlastne asi 10 detí, je tu úplne nových, ktoré s divadlom doteraz nemali nič spoločné, preto verím, že aj ten bardejovský divák bude zhovievavý voči tomu, ak by im náhodou niečo nevyšlo, ale myslím si, že tie decká sú tak šikovné, že to pôjde. Ako dlho ste nacvičovali? Workshop trval 3 týždne, ale hru sme nacvičovali podstatne kratšie, lebo ono sa to formovalo počas celého toho obdobia. Inak sme nevedeli, kto každý sa bude chcieť zapojiť do samotnej hry, lebo niektorí naozaj skúšali len tú strebu z lúku alebo potom ten šerm. No a kto chcel, ten si môže zahrať. My by sme veľmi radi totiž vytvorili ochotnícke divadlo v Bardejove, ktoré by naozaj fungovalo na tej ochotníckej báze. A myslím si, že tých Bardejovčanov takých, ktorí sa chcú zapojiť do ochotníckeho diania, je dosť. A veríme, že sa okrem detiek prihlásia do tohto ochotníckeho divadla aj dospelí.